Toto všetko sú prázdne flakóny od parfémov, ktoré mi doma už naozaj zavadzajú. Delina, Valaya Exclusive, Delina La Rose, milovaná Athenize a ešte tu je Delina Exclusive. A máš Guidance 46, klasická Guidance 46, ešte jedna 46 a ešte tu vidím Love Hibiscus, Sherry, Lemon, táto je nádherná, tá Lemon Sugar, moja milovaná Wedding Silk Santal, už mám veľkú 100 ml. Potom táto Milk Mask a Chocolate Mask, Diptyque, ktoré sa vraj dajú naplniť. Takže je tu Fleur de Peau, Filozikos a papier. Vraj v Prahe, v butiku si ich viete naplniť, takže ak mal niekto záujem, kľudne mi napíšte. Ale moje milované Celine, Parade a Zuzu. Prečo sa toto nedá naplniť? Už mám veľké, 200 ml aj z jedného aj z druhého. Nišané, 100 Silent Ways, nádherná, ženská, elegantná, krásna, odporúčam vyskúšať. Tilia, krásne medové lipové kvety. Scentologia Nitromask, to je ako Tilia, len bez tej sladkosti, ktorá niektorým vadí. Všetkými milovaná Luna od Kintsugi. Kunamo od Jeroboam, nukleárna, silná, výrazná hruška. Kilian Lawn Don't Be Shy, tento flakoník je plniteľný, takže si kúpite 100 ml náhradnú náplň, ktorá je lacnejšia a môžete si ho naplniť. Ometic od Room 1015, taká pekná a vyvážová vôňa. Milované Bianco Latte, kašmír, nádherná, cozy hruška s medom. Milujem to. BDK Impadia, ktorá sa teraz aktuálne nedá zohnať a nejaké 2 týždne je čakacia doba. Mangový parfém Keep Glaze od The House of Wood. Christian Louboutin, Fetish La Rose, určite bude čoskoro v ponuke, krásna, sexy rúža. Acne Studios od Frederic Malle. Prenikáva, výrazná, jemne sladká. Rare od Rare Beauty. Mne sa veľmi páčil a videla som, že má byť nová hrušková novinka, takže možno kúpim novinku aj túto pôvodný parfém. Dama Bianca, 2 G-Scenty, Roasted Green Tea a Javahada. Serge of L Anniversary, nádherná, elegantná dámska vôňa, odporúčam. A ak by ste mali záujem o nejaký flakoník, píšte mi dole do správy.